Vítajte na stránke cenyslovensko.sk. V nasledujúcom videu si ukážeme, ako postupovať pri porovnávaní cien potravín. Po otvorení stránky www.cenyslovensko.sk sa vám zobrazí úvodná obrazovka. V jej ľavej časti uvidíte rýchly návod, ako začať. Ako prvý krok vám odporúčame kliknúť na ikonu pri bode číslo 1. V tomto kroku si vyberiete mesto a následne si môžete vybrať konkrétne obľúbené predajne, v ktorých ceny by ste si chceli porovnať. V našom prípade sme si zvolili mesto Senica a vybrali si 3 obľúbené predajne, ktoré sa nachádzajú práve v Senici. Na záver tak uvidíme porovnanie cien vybraných potravín vo vami zvolených predajniach. A teraz si ideme vytvárať virtuálny nákupný zoznam. Postup je jednoduchý. V tejto fáze stačí urobiť klik mimo zobrazenej tabuľky s predajňami alebo tabuľku jednoducho zavrieť krížikom v pravom hornom rohu. Teraz stačí prejsť do hornej časti obrazovky a z lišty si vybrať kategórie potravín, ktoré si chcete vložiť na virtuálny nákupný zoznam. My začneme kategóriou chlieb a pečivo. Po rozkliknutí vám automaticky ukáže najlacnejší produkt v danej kategórii. V tomto prípade si vyberieme najlacnejší chlieb a kliknutím na tlačidlo do zoznamu ho vložíme na náš virtuálny zoznam. Následne môžete prejsť opäť do kategórií v hornej časti stránky a vybrať si napríklad kategóriu mliečne výrobky a vajcia. My si na ukážku vložíme na zoznam mlieko a tiež maslo. Takýmto spôsobom si môžete vložiť do zoznamu ľubovoľný počet produktov, ktorých cenu si chcete porovnať. Ak ste výber potravín ukončili, teraz môžete prejsť do záverečnej fázy. Stačí kliknúť na tlačidlo v pravom hornom rohu, ktorým sa dostanete do vášho virtuálneho nákupného zoznamu. V ňom nájdete všetky produkty, ktoré ste si vybrali vo vašich predajniach. Môže sa stať, že daný produkt v konkrétnej predajni nie je k dispozícii, ale systém vám tak umožní vybrať si jeho alternatívu. Ak si tieto alternatívy vyberiete, už ste vo finále. V spodnej časti nákupného zoznamu následne uvidíte, koľko bude stáť váš nákup vo vami zvolených obľúbených predajniach. V prvom riadku vám ukáže ceny celkového nákupu od najlacnejšieho. V druhom riadku uvidíte objektívne porovnanie v jednotkových cenách, keďže dané produkty môžu mať napríklad v rôznych predajniach rôznu gramáž.